prvom rade je to práca s dotykom. Vlastne ten dotyk má byť mäkký a má byť taký prirodzený, vnímajúci to telo. U nás to bola asi taká prvá práca, ktorú sme začali sa učiť a robiť s Rebekou, lebo to dotýkanie bolo pri nej veľmi dôležité, tým, že vlastne prišla k nám ako babätko, ktoré nebolo zvyknuté na to, že sa ho niekto dotýka. Cez to sme sa ďalej učili pracovať s tým, ako to telo podporovať cez dotyk a cez to, aby bolo vnímané ňou samou a aj nami. Následne na to sme sa vlastne zoznámili s Ankou a začali sme pracovať v rámci BMC a v rámci práce podpory na tom, kde vlastne ona v rámci tých pohybových svojich možností je. Môžeme ponúknuť deťom pohyb, ktorý nevedia urobiť sami, cez naše telo. Cez to, že my to celé robíme našim telom naplno. Páči sa mi pojem mobilný nábytok. Ako zo svojho tela, ktoré v podstate je v mojich očiach bezchybné, môžem vytvoriť niečo, čo niekomu, kto sa hýbať nemôže, kus nábytku, ktorý ho niekam presunie, odniesie, nejakým spôsobom ho podporí v tom, aby sa mohol hýbať. Tá raketa sa nachystá a vyletí. Táto práca s Ankou trvá už 3 roky. Tu niekde sa začala rodiť taká myšlienka toho, ako to prepojiť a ako ukázať aj iným rodičom a iným deťom, že by mohli mať taký svoj kus mobilného nábytku a mohli by možno robiť veci, ktoré im to telo nedovolí. A tak teda vznikol projekt somatického laboratória, teda Somalabu. A slovo dalo slovo a tak sme to s Ankou nejako dohodli a začali sme teda tak postupne tvarovať a pracovať na tom, že vytvoríme na pár dní priestor, v ktorom by sa toto dalo robiť, kde tí rodičia budú mať možnosť hrať sa so svojimi deťmi a kde deti, ktoré majú nejaké špecifikum v rámci pohybu alebo v rámci čohokoľvek, v rámci svojho zdravotného stavu, budú môcť zažívať niečo, čo pre nich nie je bežné. Čo ja som vnímala vlastne v tejto rezidencii výnimočne, bolo aj jedna taká formálna vec a bolo to, že sme mohli pracovať tu v štúdiách. A už to, že sme mali väčší priestor, vlastne podnecovalo aj tú prácu trošku do iných dimenzií. A postupne sa to vlastne vyvíjalo z toho, na čo sme boli zvyknuté, cez prácu v skupine napríklad. A potom aj cez tú prípravu tej prezentácie sa to vyvíjalo trošku k tomu, že ako ešte viacej môžeme sklbiť určité elementy, povedzme tanca, performancie s prácou s Rebekou alebo aj s inými deťmi so špeciálnymi potrebami a ich rodičmi. Cez tie vnemy a cez to, že tie deti sa začali cítiť príjemne, dávali nám to najavo, tak vlastne aj tí rodičia zmekli, ale potom si tiež mohli veci vyskúšať a vlastne zistili, že my dospeláci fungujeme v podstate takisto ako tie deti v určitej vrstve seba samého. Takže sme vytvorili Somalab ako rezidenčný pobyt v divadle Štúdio tanca a v rámci toho sme intenzívne pracovali s Rebekou na tom, že sme hľadali, objavovali, skúmali nové možnosti toho, ako dvihnúť ten jej pohybový level a ako ju vlastne podporiť v tom, kde je teraz. A tým novým deťom a rodinám ukázať, čo všetko by sa dalo cez tú somatickú prácu, ktorá je veľmi jemná, ktorá je nežná, ktorá ponúka nejaký impuls k tomu, do vnútra tela, ako niečo zobudiť, ako prebudiť zvedavosť, ako ukázať, že tie deti naozaj veľmi veľa vedia a ako dopriať rodičom, aby mohli byť pyšné na svoje deti.
tí rodičia videli, že tie deti naozaj veľmi veľa vedia, i keď majú mnoho obmedzení pohybových, komunikačných, mentálnych, akýchkoľvek. A to bolo pre mňa vzácne. Môžeme zažiť to, že budeme tu spolu. A že niečo budeme spolu zahrať. Uvidíme, čo deti ako to vlastne budú vnímať. Presne, Jani. Čau, ahoj. Po tom druhom workshope, ktorý bol v sobotu s Ankou a s deťmi, som si tak povedala, že by som veľmi chcela, aby som mala neustále len u nás v obývačke a aby to nebol iba výstup, ktorý sa uzavrie v rámci toho, že sme mali možnosť nejakej rezidencie, ale že by som veľmi chcela, aby som začal byť miestom, kde by sa vlastne deti a rodičia mohli stretávať v takomto duchu.